Dobrý deň. Vítajte v relácii S vami a pre vás. Kúsok dnešného popoludnia pokúsime sa spríjemniť vám dobrou hudbou a hlavne obsahmi z oblasti kultúry. V druhej časti vysielania pozrieme si zostrih z nedeľných služieb v Pazovskom kostole, keď si pripomenuli deň poďakovania za úrody zeme. Prajeme vám pekné chvíle s nami. Štúdiu M Novosadského rozhlasu odznela v sobotu 43. rozhlasová súťaž mladých recitátorov. Súťaž podporili Matica Slovenská v Srbsku, Výbor pre vzdelávanie Slovenskej národnostnej rady a Asociácia slovenských pedagógov, ktorí zabezpečili aj odmeny.
Na 43. rozhlasovej súťaži sa zúčastnilo viac ako 60 mladých recitátorov. Svoje recitátorské vlohy predstavili deti z Petrovca, Selenče, Erdevíka, Kovačice, Starej Pazovy, Padiny, Bingule, Kisáča, Ľuby, Nového Sadu, Súseka, Lalite, Šídu, Bieleho Blata, Aradáča, Pivnice, ako aj stredoškoláci a jedna študentka. Chceme navrhnúť organizátorovi, čiže slovenskej redakcii Novosadského rádia, aby sme urobili dve kategórie, čiže aby sme rozdelili žiakov, ktorí navštevujú výučbu v slovenčine a tých, ktorí chodia iba na hodiny v rámci pestovania materinského jazyka, pretože mienime, že takto sme trošku nespravodliví, keď sme ich dali do jedného koša, pretože predpokladom je, že tí, ktorí navštevujú od malička, od preškolskej ustanovizne až po už či základnú alebo strednú školu, že určite majú viac predpokladov dosiahnuť vyššiu úroveň a preto by sme ocenili, keby sa urobili takéto dve kategórie. Myslím si, že by to bolo spravodlivejšie. Prvú cenu v prednese poézie v nižších ročníkoch získal štvrták Filip Gal zo základnej školy Bratstva Varadáči, druhú a tretiu cenu tiež štvrtáci Anabela Mijavcová a Milan Hansman zo základnej školy Jana Čajaka v Petrovci. Za šištičkou starký beží, pred šištičkou vršok leží a pod vrškom starý pes. Zjem ťa, šištička! Ať ma chytíš, tak si zjedz. Recitoval som žalobabu, to som v druhej triede, v tretej triede som škriepky učební matematiky a teraz som v šištičku. A ktorá ti bola najkrajšia? V druhej triede žalobaba. A kto ti vyberá tie básne a kto ti pomáha pri nacvičovaní? Pani učiteľka Soňa Zahorcová. A tréma bola? Nie. Teraz nie. A skôr? Trochu. V kategórii prednesu prózy prvú cenu získala šiestačka Elena Straková zo základnej školy mladých pokolení v Kovačici, druhú siedmačka Ivana Zorňanová zo základnej školy Sávu Šumánoviťa v Erdevíku a tretiu Hanna Katarína Ďurovková zo základnej školy Ľudovita Štúra v Kisáči. Skadia si tie peniaze! Veď si videla, na ulici som ich našla. Na ulici? A nebolo to babkinej skrini. Ty si im ukradla. Neukradla. Zobrala som. V prednese poézie vo vyšších ročníkoch najúspešnejší bol piatak Andrej Simendic zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Druhé miesto obsadila piatačka Marcela Gáňová zo základnej školy Jána Čajaka v Petrovci a tretie siedmačka Jana Kalapišová zo základnej školy Bratstva v Bielom Blate a Ema Pudelková zo základnej školy 15. októbra v Pivnici. No o chvíľu spod stola sa ten istý krik ozve zasa. Babka, ja mám hlad. Po komore babka zháňa, čo má Martin rád. Smaží kuracinu, pečie jahňacinu, melie orechy, derie varechy, čo dých jej stačí, zásoby vláči. A pod stôl všetko pokladie, nech nie je Martin ohlade. V kategórii stredoškolákov a študentov najúspešnejšia bola Ema Kočišová zo Skús hrdinu Janka Čmelíka, druhou cenou sa ovenčila Iveta Galasová, žiačka gymnázia Jana Kolára v Petrovci a treťou Martin Krajčík, žiak strednej medicínskej školy 7. apríla v Novom Sade. Dobre, že uverili na pošte a v telefóne i centrále, že ťa nechám miliónkrát pozdravovať, miliónkrát, že ťa prosím... Nehnevaj sa. Je to strašne dôležité. Som z toho celá bláznivá. Som do teba hrozne zamilovaná. Osobitnú cenu za prínos vo vyučovaní slovenčiny s prvkami národnej kultúry a v rámci nej aj pestovania krásneho slova dostala základná škola Nestora Žučného v Laliti. Situácia z roka na rok je ťažšia, lebo je čoraz menej žiakov na slovenčine ako materinský jazyk.
tak aj z tých hrstky, z tej žiakov, z tých detí, ktorí naozaj milujú slovenčinu a pestujú ten svoj materinský jazyk, vždy si vyberieme tých najlepších, však aby sa vžilo, aby sa zachovala tá slovenčina a nejak aj odmenilo na ten spôsob, keď chodívame nielen na recitačné súťaže, ale na závodenie, vždy vystupujeme okrem tých básní, deti sú zapojené aj do folklórnej, tanečnej odbočky, spevu, tak sa snažíme na ten spôsob zachovať, zadržať si slovenčinu aj na našej škole. Po vyhlásení víťazov súťaže nové CD nosiče predstavili žiaci základnej školy Jana Čajaka v Petrovci a orchestrik z Osenenče. Teraz poďme na jeden hudobný program v Starej Pazove. Na prvom CD-čku detského orchestra spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy nachádza sa 17 pazovských ľudoviek, ktoré veselí Pazovčania ako sebe nazvali, pripravili s choreografkou Ruženou Červenskou. Napriek tomu, že hrajú spolu iba 3 roky, sú hrdí na to, že sa im podarilo nahrať CD-čko, ktoré im svojimi hlasmi skrášlili aj 4 solisti. Promócia bola v miestnostiach Slovenského národného domu a sledovali ju veľký počet obecenstva. Ľudová hudba sa jednoducho chce a preto nie je ťažko aj po školských a mimoškolských aktivitách prichádzať 2-krát týždenne na skúšky folklóru, ale po tých zostávať aj dlhšie, lebo orchester musí aj sám cvičiť. Hovoria tak členovia detského orchestra staropazovského spolku Janka Čmelíka. Pred 3 rokmi ich zoskupila choreografka Ružena Červenská s nacvičovateľkou Katarínou Šašovou a prišli na ideu, že by ich hudbu bolo potrebné nahrať. Tak vzniklo prvé CD-čko pod názvom Krčmárik maličký. Ja som prespokojná, fakticky to by nemala ja hovoriť o tom, ale to hovoria títo ľudia, ktorí teraz kupujú tieto CD-čka a ktorí prichádzali ko mne a narýchlo ma boskávali. Znamená, oni sú spokojní, lebo sú hrdí na svoje deti a verím, že aj slzy zahrali niektorým, lebo som videla, že tu boli starí rodičia, ktorí sú aj na kočíkoch, aj ktorí už ledva chodia a pre nich toto bolo vzbudenie, láska, radosť, piesni tejto slovenskej, tohto nadšenia dnes, lebo fakticky my sme boli všetci ako voľakom nadšení s týmto večierkom. Slovko dve o tomto orchestri, ktorý vznikol, zdá sa, že náhodou a vlastne dobrá náhoda, že sa tak stalo. Toto je strašne úporná práca s nima bola, lebo nielen, že oni húdli, nielen, že som oprávala chyby ich, nielen, že som tam musela taktovať, ja som učila aj tancovať. My máme tu na 3 skupiny folkloristov a oni práve preto, že spolu chodili na tanečné próby, získali ten takt, získali tú istotu hudobnú a húdli pre tanečníkov. Lebo to sa videlo aj na závodeniach, aj kdekoľvek sme boli, oni boli v úlohy tých tanečníkov. Takže toto je pre nich jedna veľká skúsenosť, len keď by neodstúpili od tohto a keď by pokračovali v muzickom vzdelaní, aby sa naozaj z nich stali jedného dňa známi slovenskí hudobníci a tiež i skladatelia. V orchestri hrajú 9 členovia, väčšinou aj žiaci hudobných škôl. Prvé CD-čko detského orchestra a vedúci toho spolku Janka Čmelíka je Alexej Mačerák. Alexej, povedz mi, koľko tu je to piesní a koľko ste času potrebovali, aby to všetko dopadlo takto, ako je, ako znie v tejto chvíli?
Pa potrebovali sme okolo 3 dni, je to 17 pjesni, väčšinu sme to si my zvolili ako orchester, máme 4 solistov, tu nám pomohla aj sudružka Ružana Červenská a teta Katka z Šašova, aj nič, tak, tento, sme pracovali, čo som hral, 3 dni, aj spokojní som, ako sme to ako sme to urobili. 3 dní v štúdiu, ale to neznamená 3 dní prípravy a cvičby. Nie, to keď sme to všetko potrebovali, sme veľa viac času, len takto a potom len 3 dní v štúdiu. Prvý deň bol, čo sa povedalo, najťažšie, druhý srednie a posle už tretí najľahšie. Piesne, ktoré hráte, spievate, sú všetko pazovské a ľudové, ty ich chceš, sa ti páčia? No, páči sa mi aj to, lebo ja idem aj do muzickej školy, ale viac sa mi páči národná pazovská ako klasická. Volím aj jedno, aj druho, ale nie isto je klasická aj pazovská. Páči sa mi viac aj na svoj náčin, aj nemôžu sa opísať. Teda sú tu solistky 4, ale sú tu aj dve dievčatá, ktoré hrajú na flautách už dlho rokov. Možno by Anna Domoniová v tejto chvíli mohla porovnať hudobnú školu, flautu a ľudový orchester. Čo je ľahšie, ťažšie? Pa my hráme tento spolu ženo 3 roky a veľmi je ľahšie, keď nie si sám na scéne, aj keď máš niekoľko seba, s kým môžeš hrať. A neviem, pekne nám je spolu. Flauta sa nejako práve v týchto rokoch, ako ste vy začali hrávať v hudobnej škole, dostala do ľudového orchestra? Áno, ale nám je milo, že my hráme v ľudovom orchestri. A trochu špecifický nástroj, ktorý sa nezjavuje v ľudových orchestroch, vy ste sa predsa prispôsobili. Dá sa to? Dá sa. To, čo hráš, sa ti páči, čo viac vlastne ľudovky, alebo tá klasika, ktorú máte ako povinnú v hudobnej škole? Páči sa mi ľudové pesmy, ale aj klasika, nemôžem si vybrať, ktoré viac. Napriek tomu, že všetci hudobníci aj hrajú, aj spievajú, ich prvé CDčko svojimi hlasmi skrášlili mladí speváci Andrea Opavská, Andrej Filko, Mária Folčanová a Mája Gedeľovská. Tento nosič zvuku je nahraný s finančnou podporou miestneho odboru Matice slovenskej v Starej Pazove, takže mladým hudobníkom k tejto práci zagratulovala predsedníčka pazovského MOMSu Anna Balážová a Libuška Lakatošová, predsedníčka pazovského spolku, vo svojom príhovore vyzdvihla, že títo mladí ľudia sú dôkazom toho, že bude mať kto aj naďalej spievať a slovenskú pieseň prenášať na budúce generácie. Sú to naše mladé nádeje, ktorí vložili veľa úsilia, strávili svojho slobodného času, aby nacvičili hrať na nástrojoch a aby nám zahrali tieto krásne slovenské melódie. Títo naši malí hudobníci, čiže veselí pazovčania, ako sa volajú, majú naozaj vôľu za 10. A verím, že nás, nie verím, som si istá, že nás môžu dôsledne prezentovať nielen v Starej Pazove, ale v každej slovenskej dedine aj v zahraničí. Znamená, predstavujú nás, Pazovčanov. A preto im ďakujeme. A ja vám môžem povedať, že som veľmi pyšná, že som predsedníčka spolku, čiji členovia sú práve veselí Pazovčania.
my ako mačičiari máme veľmi malú sieň, tak sa toto robí túto spolku. Lebo Bože môj, spolok, matica, škola a cirkev, to je jeden veľký koč a všetky štyri kolesa spoločne robia. Takže ma teší, že ste všetci tu. Na prezentácii CDčka bol veľký počet milovníkov slovenskej ľudovej hudby, ale aj tých, ktorí podporujú prácu slovenského spolku. K vydaniu CDčka sa tiež pričinili rodičia, ktoré je nahrané za podpory štúdia Šaš. Predáva sa za 200 dinárov a jeho ozajstná hodnota je v tom, že chráni pred zabudnutím slovenské ľudovky. V dňoch minulého víkendu uskutočnil sa v Kisáči 13. festival Zuzky Kardelisovej, festival ochotníckych divadelných súborov s inscenáciami zobrazujúcimi postavenie a poslanie ženy v spoločnosti. Na tohtoročnom festivale Zuzany Kardelisovej, festivale ochotníckych divadelných súborov s inscenáciami zobrazujúcimi postavenie a poslanie ženy v spoločnosti, vystúpili 4 súťažné predstavenia. Domáci Kisáčania na otvorení, Kovačičania a hostia zo Slovenska, ako aj Staropazovčania. Festival sledovala porota v zložení Ján Kohút predseda a členovia Ján Jambrich a Milena Chrťanová, ktorá aj prečítala zdôvodnenie poroty. Ja som veľmi spokojná v tom zmysle, že festival mal náplň aj silné posolstvo, silný odkaz. Teda, že pozýval ľudí na zmenu k lepšiemu, že odsudzoval z cestie, útočil na divákov rozum a cit. Cenu za najlepšie predstavenie udelili Ochotníckému divadlu Kultúrneho centra Kisáč za hru Vladimíra Hurbana Vladimírova Zámka škripy v režii Svetlany Gaškovej, ktorej sa zároveň dostala aj cena za režiu a dramaturgiu spomenutého predstavenia. Kisáčania teda pocestujú na festival Aničky Jurkovičovej v Novom meste nad Váhom na Slovensku. Cenu Zuzany Kardelisovej za najlepšie stvárnenú úlohu ženy v predstavení na festivale udelili Ivane Oravcovej za stvárnenie postavy Opaly Kronkijovej v predstavení To ste vy, pán Taner, divadel 21 Opatová Strenčína zo Slovenskej republiky. Osobitnú cenu Kultúrneho centra Kisáč udelili Združeniu občanov kolektív kreatívnych amatérov Kokram z Kovačice za zveľadenie ochotníckej činnosti v Kovačici. Pán Surový, ako ste spokojní s tohto ročným ročníkom festivalu Zuzany Kardelisovej? Prespokojný. Samotné otváranie, mali sme okolo 200 ľudí na otváraní. Na každom predstavení dnes plná sála na Staropazovčanoch, včera na Slovákoch tiež plná sála. Môžeme byť len prespokojní, že sa tu vytvorila taká atmosféra medzi divákmi, hercami a porotou. Naozaj aj tie rozhovory po každom predstavení, tú energiu bolo treba vidieť. Čiže môžeme byť prespokojní. Tento rok sme to skrátili na 3 dni, aby to bolo efektívnejšie a aby ľudia naozaj prišli pozerať tie divadlá. Diplom za dlhoročné všestranné a nezištné angažovanie sa v činnosti ochotníckeho divadla Kisáč udelili Tatiane Klinkovej a pred udelením cien festivalu sa však osobitná cena Kultúrneho centra Kisáč dostala do rúk Michala Gombára, učiteľa na dôchodku, za dôsledné sledovanie činnosti kisáčskeho divadelníctva. Pocity sú príjemné. Lebo ja, ako som sa zapojil do tejto divadelnej činnosti v Kisáči, tak som naveky mal tú myšlienku, že tak bohatá činnosť divadelná, ako čo bola v Kisáči, si zaslúhuje, aby bola spracovaná. Nie pre voľačo, ale preto, aby sa na ňu nezabudlo. Po udelení cien na počesť odmenených a na záver festivalu bolo predstavenie Pod baldachínom alebo koncertné spomínanie si na Mariutku a tak v réžii Ľuboslava Majeru a v produkcii Slovenského vojvodinského divadla.
chce generál do mňa. Prečo ma nenechá spať? Veď viete, akú mám cestu za sebou. Festival je možno trošku užšieho zamerania, ale predsa sú vždy predstavenia, ktoré sú s danou tematikou, teda pozornosť venujú postaveniu ženy v spoločnosti. Myslím si, že aj toto zúženie má svoj zmysel a že sa vždy nájdu také predstavenia, ktoré zodpovedajú propozíciám samého festivalu. Myslím, že aj baladou poručíkovej Mariutke má zrovna taký podtón, alebo tón, plný tón, a zrovna to postavenie jednoducho ženy a to rodové rozdelenie a usmernenie svojej pozornosti na osud ženy, že aj cez toto záverečné predstavenie, čiže predstavenie, ktoré je voľakým spôsobom úcta všetkým ochotníkom, dopadlo tak, ako malo dopadnúť. Festival Zuzany Kardelisovej organizuje Ustanovizeň pre kultúru a vzdelávanie Kultúrne centrum Kysáč za finančnej podpory správy pre kultúru mesta Nový Sad, ako aj Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatkom a k meninám. Médius, stredisko dobrého nákupu.
nedeľu Slovenský evanjelický kostol v Starej Pazove bol ozdobený jesennými plodmi. Slavnostné služby boli venované Dňu poďakovania za úrody zeme a teraz následuje zostrih tých služieb vďaka ochote Pazovského cirkevného zboru a Michala Gírega, ktorý tie aj nahral. Každý nech dá, ako si umiení v srdci, dnes,
neochoty alebo z prinúčenia, lebo z ochotného dášu miluje Boh. A Boh má moc vo všetkom rozhodniť pri vás svoju milosť, aby ste vo všetkom mali vždy dostatok všetkého, aj nábytok pre každý skutok. Ako je napísané, rozsýpal dávnu dobrý. Jeho spravodlivosť trvá na veky. Bude to slova dnešných predtech. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen. A pochádzal do ktorej si dedili, stretol sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí zastali z ťaňka, pozdvihli hlas volajúc, majstre, zmiluj sa nad nami. Keď ich videl, povedal im, chodte, ukážte sa a kňazom. A keď šli, boli očistení. Tu jeden z nich, vidiac, že je uzdravený, vrátil sa silným hlasom slavoval Boha. Padol na tvár Ježišovi nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. Odpovedajúc Ježišovi riekol, či neboli očistení tie desiati, a kde sú tie piati? Nevrátili sa mi vzdať Bohu chválu, iba ten, co cudzí dnes. I povedal, vstaň poď, tvoja viera ťa zachránila. Jasný svoju tvár nad vami a bude
Blíži sa koniec dnešného vysielania. Vďaka vám, že ste boli s nami. Nezabúdajte aj na reprízne termíny vysielania S vami a pre vás. Teda v pondelok a tiež v stredu. A s novými obsahmi samozrejme, že sa my uvidíme už o týždeň. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré. Dovidenia.